Áno, dámy a páni, po týždni je tu ďalšie PVU, ktoré malo neskutočný úspech. Malo 56 zhliadnutí a taktiež pre ďalší diel by sme mohli dať 5 lajkov. Čo vy na to? Binky, toto je staré intro, veď ty máš už iné intro teraz, ktoré ti urobil Haxor predsa, nie? Viem, ale... Dažiť som osľúval, že bude PVU, tak ho tu máte. Pripoj. Nech sa to pripoj. Konečne ma to tu pripojilo, takže jo, takže čau ti ľudia, to je Minky a ja si tam môjho ďalšie videa a dneska je to ďalšie PVU, v poradí je to už 6. diel a na začiatku videa, teda nie tam, kde si videli tie staré nové intro, ale myslím ako tam, kde mi načítalo server asi pred 10-20 sekundami, to neviem ako je dávno. Vlastne ste tam videli, aké sú problémy youtubera, minecraftového youtubera pred natáčením videa. Niekedy mu sa mu na server nepodaje pripojiť a niekedy hej. Ale každopádne máme tu ďalšie PVU, zase ste mi tu písali úlohy a my môžeme ísť rovno na to. Prvá úloha je, že mám na Skyward Sole dať 5 kilov. To som raz dal, ale iba raz a to 6 kilov v novembri. Kámo, yes! On ma to tam pripojilo! No yes, a ide splniť úlohu od fanúšika, že máme dať 5 kilov za jednu hru. Konečne po Adam... 10 miliard rokov ma to tam pripojil, no ja som taký rád. Prosím, otvor sa šestá, dobre. Konečne ma to tam pripojilo, akože ja som za to fakt rád, že ma to tam konečne pripojilo. Nefunguje to síce úplne ako to má, ale aspoň to pripojilo tú hru. Poď ma zničiť. Poď ma zničiť. On šotol sám seba, takže už je to len 7 hráčov, takže pro všetkých hráčov na mape musíme teraz... Nie, prosím, toto som nevychytal. Kamo, toto som tak nevychytal, som nedal ani jeden kill. A toto musíme dať dole. My sme dali kill. Kamo, my sme dali kill. A neviem, ako sa to dá zabiť. Dá 5 kill, keď sú tu už len 3 hráči. A takže táto úloha zostala ako nesplnená. Takže ideme na ďalšiu úlohu. Ďalšia úloha je, že mám ísť vysypať smetný kôš. Nie. Tak dobre, idem na to. Ak sa to video páčilo, nezabudnite v prvom rade dať like a odber a to je všetko a my sa uvidíme sa nám zase zatiaľ čauko.